Upozornil na čudnú zmluvu, vyhodili ho. Učiteľ Oto Žarnaj chcel iba vedieť, prečo škola platí mesačný paušál externej právničke. Dnes mali poslanci samosprávneho kraja rozhodnúť, či na školu pošlú kontrolu. A čo myslíte, ako sa to skončilo? Stredoškolský učiteľ Oto Žarnaj, ktorý ako predseda rady školy dal preveriť zmluvu s externou právnickou kanceláriou, skončil na úrade práce. Advokátka na základe zmluvy dostávala dlhodobo mesačne vyše 500 eur. Čo vlastne za štátne peniaze urobila, nevie nikto. Víťazstvom by pre mňa bolo to, keby sa ukázala pravda. Aj preto dal podnet na inšpektorát práce, školskú inšpekciu a listom oslovil ministra školstva Dušana Čaploviča. Za Žarnaja sa postavili kolegovia z iných škôl a podpisujú petíciu. Iná atmosféra je na jeho domovskej škole. Nikto si nedovolí povedať nahlas ani svoje súhlasné stanovisko, ani negatívne stanovisko, pretože sa obávajú o svoje pracovné miesta. Oficiálna verzia znie, že Žarnaj bol na škole prebytočný. Samosprávny kraj v rámci šetrenia prepustil okolo stovky učiteľov. Sú teraz zmluvy medzi advokátskymi kanceláriami a strednými školami v poriadku? No, podľa môjho názoru nie, preto som chcel tam urobiť tú kontrolu. Prečo neurobíte? Lebo zastupiteľstvo zrušilo túto kontrolu. To sa musíte spýtať pánov poslancov. Ja som predseda, ja nehlasujem, ja som predseda a poslanecký zbor sa takto rozhodol. No a teraz nám už zrejme neostáva nič iné, len sa na túto situáciu opýtať všetkých 57 poslancov krajského zastupiteľstva z Košíc. Dušan Tokarčík, televízia Markíza.